Žehnané sviatky vám prajem. Mestá boli vždy magnetom pre ľudí bez domova. Násilné riešenia však voči nim nefungujú. Zväčša len znásobujú kriminalitu a likvidujú šancu na návrat do normálneho života. Vo vyspelých krajinách preto vytvárajú komplexný systém pomoci, v ktorom sa najväčší dôraz kladie na resocializáciu. Na Slovensku však samospráva a ani štát na túto úlohu nestačia, a tak tento horúci zemiak pristáva v dlaniach rôznych organizácií, medzi ktorými je najväčšou katolícka charita. V Košiciach dlhodobo ubytúva zhruba 40 ľudí v zariadení na Bosákovej ulici. Kedysi to bola robotnícka ubytovňa, neďaleko záhradkárskej časti mesta. Ešte od čias korony tu ostali aj mobilné domčeky. V tých sa však celoročne bývať nedá. Vnútri budovy je teplo, každý má svoju posteľ, skriňu na osobné veci a môže rátať aj so základným sociálnym zázemím, do ktorého patrí jedno teplé jedlo denne. Napriek veľkej snahe všetkých zainteresovaných sa nikto netvári, že ide o definitívne riešenie. Prakticky neustále charita rieši neuspokojivé výsledky rôznych kontrol, ktoré konštatujú nesúlad medzi potrebami a možnosťami zariadenia. Pritom relatívne nedávno charita mala jedinečnú možnosť vytvoriť v inej časti mesta moderné a plne vyhovujúce zariadenie pre ľudí bez domova. Celé to však zlyhalo na spolitizovaní zo strany vtedajšieho dlhoročného starostu a tiež aj niektorých poslancov, ktorí si na krokoch proti bezdomovcom postavili svoju osobnú agendu. Skoro 2/3 poslancov za takéto riešenie bolo a bolo by sa prijalo. Akurát chýbal nám ten 1, 2 alebo 3 hlasy. Vtedy to deklaroval aj primátor, ten niesol tú myšlienku, že postaví to na tej Jarmočnej, ale nebol ich taký dostatočný počet, aby 2/3 väčšinou odsúhlasili prenájom pozemku na takýto účel v meste Košice. Celý príbeh sa musel vrátiť na začiatok, teda do spomínaného provizória. Niečo sa však predsa len začalo postupne meniť k lepšiemu. U nás tá spolupráca s arcidiecéznou charitou sa osvedčila, nakoľko už zamestnávame v tomto momente ich klientov. Kapacita je neobmedzená tým, že môžeme zamestnávať podľa toho, aký je momentálny dopyt po našom sociálnom podniku, čo sa týka tej stavbárčiny, alebo toho upratovania, alebo tých záhradných prác. Takže my vieme zamestnávať aj 50, aj 60 ľudí. Charita v tomto zariadení pravidelne organizuje Deň otvorených dverí, na ktorý pozýva novinárov, politikov a predstaviteľov spoločenského života. Všetci môžu spoznať a lepšie pochopiť rôzne podporné programy, ktoré pomáhajú resocializácii bezdomovcov. Stále väčšiu publicitu si získavajú aj vianočné a veľkonočné akcie, počas ktorých známe osobnosti obsluhujú ľudí bez domova. Práve týchto ľudí treba dvíhať a zároveň im ukázať, že oni sú vždy ľudia v každej situácii a že Boh nie je ďaleko od nich, veď preto sa stal človekom. A na Vianoce zvlášť, keď tu prichádzam do tohto prostredia na Bosákovej ulici, hovorím, že treba sa zachovať a obnoviť ľudskosť. To je veľmi dôležitá súčasť ľudského života, ale aj našej misie, nášho poslania, nášho kresťanstva. Slúži to na dve základné veci. Jednak, aby politici vnímali a cítili prítomnosť týchto ľudí v tomto prostredí a zároveň, aby títo ľudia videli, mohli sa porozprávať a cítili prítomnosť týchto politikov. Mojou úlohou je v maximálnej miere
prispieť tomu a urobiť všetko preto, aby sa podarilo zrealizovať projekt výstavby nového centra pre týchto občanov, ktorí tu musia v týchto priestoroch na Bosakovej ulici prebývať. Toto je zásadné a podstatné, tam musí byť vôľa. A ak bude iné riešenie, a tu prídu na rad tí developeri, že teda budú mať naozaj silný záujem a budú vykupovať, riešiť, je to najmenej potom takéto zariadenie presťahovať, bude vhodný pozemok a premiestniť toto zariadenie. Ale my tento problém potrebujeme riešiť dnes, nie o 50 rokov.